Zdravím všetkých pri sledovaní môjho kanálu. V tomto dieli nebudeme si ukazovať žiadnu hru, je to len taký rýchly update. Konečne sa mi podarilo doskladať nové PC. Po troch rokoch tuším konečne nový update celého PC. Zoznam komponentov je v popise videa. Môžeme sa pozrieť, ako to vyzerá priamo v škatuli, <laughs> je to natáčané cez mobil, takže tá kvalita videa asi nebude bohvie čo, aj keď som sa snažil to troška vylepšiť nasvietením. Keď sa pozrieme priamo do... Moment, musím to otvoriť, tak... Dám si nabok skrínku, uh, nie screenku ale <laughs> um, kryt. Takže tu je zdroj, prvý zdroj, čo som objednal bol pokazený, som to 4 hodiny skladal, všetko som pozapájal a nešlo to zapnúť. Tu je GeForce, Titan, procák s vodným chladením, uzavretý okruh, celkom dobré chladenie, mierne to chrčí, neže chrčí, ale počuť to čerpadlo, keď dáte úplne k tomu ucho. Disky na nahrávanie videa, jeden SSD na OSK, jeden SSD na hry a hore je ešte Blu-ray mechanika. Musel som troška upraviť skrinku, aby som tam narval tieto k malé vetráky od... a zabudol som značku. no, sakra. Nocturna, to je ono, nocturna. Boli tam predtým takéto veľké a tie e, dobre chladili, ale vydávali strašný zvuk, nešlo to ani znižiť e, len tak bol takéto jeden bol tu vpredu a jeden bol na hore tunak hore boli na to diery tak sa to dalo ľahko vymeniť tam vpredu som musel troška cvakať kliešťami do tej mriešky <laughs> ale teraz je to úplne tiché musím povedať že som veľmi spokojný tam bol ten vrchný na doske Sabertooth z77 a jediné čo mi tam chýba je uh, FireWire či ak sa volá ten port že to som to nepoužil ale mám to na skrinke. Toto je môj monitor klavesnica tu klavesnicu už mám strašne dlho myška, podložka tu je mikrofón do ktorého práve hovorím <laughs> pod ním je polystyren aby mi to nevybrovalo vzadu je ešte za ním bordel, čo som vybral zo starého pisička, tu je druhý monitor, kvázi vlastne televízor, tam je zosilovač, to z toho mi ide zvuk, lebo nemám zvukovú kartu, používam tú, čo je a, cez grafickú kartu, čo ide. Takže to je k pisičku, cena bola niečo cez 2500 eur, takže hneď čo prvé, čo som spravil, bolo pustil 3D Mark a tu sú výsledky popravde jednotlivé tieto čísla ani neviem, čo znamenajú. Môže, keď sa v tom niekto viac orientuje, asi mu to bude viacej hovoriť. Ale čo je dôležitejšie, asi tá spodná tabulka. Toto je druhé spustenie. Mal som nižšie skóre ako pri prvom. Pri prvom som mal vyššie o 10 bodov skore ako to high-end gaming PC. Troška divné, no. Ale tak tuto použili iný procesor, ešte novší ako mám ja. Ja som na kúpil tento, čo je Intel i7-3770, dobre čítam. Ten žere troška menej elektriky a cenovo je lacnejší. Radšej som investoval do grafické karty. Tento 60 GB OCZ Agility 3 by som chcel vymeniť ešte za štvorku, lenže tá štvorka nejde nikde zohnať. A uvidíme ako pôjde ďalej. Takže